Dobrý deň, vítajte v téme. Vláda predlžila zákaz dovozu vybraných ukrajinských agrokomodít. Minister pôdohospodárstva tvrdí, že dovoz ukrajinského obilia spôsobil slovenským polnohospodárom stratu okolo 110 miliónov eur. V agrosektore je prvý väčší problém. Farmári dostanú 100 milióny dotácií neskôr, ako je obvykle. Nový minister pôdohospodárstva sa obhajuje, že za to môžu jeho predchodcovia ak odhľadneme od toho, kto za čo môže a prejdeme k faktom, tak faktom je, že farmárom príde v decembri na miesto priamých platieb vo výške 90%, len zhruba 40%, čo znamená, že budú mať problém dodržať koncoročné termíny splatenia všetkých svojich záväzkov voči bankám alebo svojim dodávateľom. Potravinovo nie sme sebestační. Zisky reťazcov sú podľa šéfa agrorezortu Richarda Takáča enormné. Sice našlapuje opatrne, ale predsa len pripúšťa aj mimoriadný odvod pre reťazce. Na konci príbehu všetkých týchto problémov je zákazník, koľko nás budú stať tieto Vianoce. Odpovie minister pôdohospodárstva Richard Takáč v dueli s Marianom Čaučíkom. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Rado sa stalo, sme radi, aj pán minister, aj pán poslanec, že ste naše pozvanie prijali. Pán minister, začneme prvou témou, čo sa týka vyplácania dotácií. Faktom je, že ste na čele rezortu približne mesiac. Faktom je, že je nové programové obdobie, to znamená, že začína sa nový cyklus. V tomto ste teda načrtli, že idete urobiť zmenu. To je to, čo sme avizovali a to znamená, že nebude, čo sa týka priamých platieb vyplatených až toľko peňazí do konca roka, ale naopak, že že idete vyplatiť peniaze viacerým. Tak to teda vysvetlite. Tak samozrejme nespochybniteľné, že to, kde sa nachádzame, jednak treba povedať, že sme v novom programovacom období spoločnej polnohospodárskej politiky, kde tento prvý rok z hľadiska vyplácania priamých pladieb sme v situácii, kde bohužiaľ predchádzajúce vedenie ministerstva nastavili túto spoločnú polnohospodárskú politiku veľmi komplikovaným a zložitým spôsobom a hlavne zadali tam veci, ktoré sú podľa mňa veľakrát rôzne nezmysly, ktoré komplikujú teraz situáciu z hľadiska vyplácania priamých pladeb. Ale samozrejme musíme spraviť hrubú čiaru a čo bolo bolo a venovať sa dopredu. Čiže cieľom našim teraz tým, že z hľadiska vyplácania priamých pladeb robíme všetko tak, aby sme čo najväčšiemu počtu polnohospodárov vyplatili aspoň čo najväčšiu čiastku, ktorú nám umožňuje nastavenia tých systémov a v zásade tých kontrol, ktoré sa tam vykonávajú. Prvýkrát v živote teraz, podhospodárska platobná agentúra ide vyplácať tzv. zálohové platby. Iné krajiny to bežne niekoľko rokov, u nich to funguje, u nás to ešte nie. Teraz prvým rokom to skúšobne od včera, podhospodárska platobná agentúra začala vyplácať zálohové platby na priame platby pre poviem tak, že čo najväčší počet e, e, polnohospodárov. Vyňatí sú tí, u ktorých prebiehajú nejaké kontroly a tak ďalej. A to je, to je niečo, čo treba brať veľmi pozitívne, lebo budúci rok e, chceme nastaviť spoločne s podhospodársko-platovnou agentúrou, že čo sa vy, vy, e, týka zálohových platieb v rámci e, priamých platieb, toto bude spustené v oktobri, v novembri. A v týchto, v týchto termínoch budú vyplatené tieto priame platby pre všetkých, tieto zálohové Dobre, platby. Ale teraz sa chcem spýtať, tá... nebudú s tým mať oni problém, keď čakali 90%, že teraz prichádzate s nejakým okay. novým systémom? Ale to, to, to není že len o tom novom systéme. Tu je, že sme v prvom roku vyplácania, v prvom, prvom roku nového programovacieho obdobia. A tých systémy tam máme rôzne, boli zavedené predchádzajúcimi vedeniami rôzne biopasy, rôzne schémy, ktoré komplikujú vyplácanie. A došlo k dohode aj... Myslím no hlavne si, že... len to sa pýtam, že tí farmári s tým nebudú mať teraz problém, že očakávali 90% a dostanú v priemere... Okay, 40. ale my sme v situácii, že keby sme išli starým režimom, tak nehovorím, že 90%, ale dostali by asi viacej, ako dostanú zálohu. Ale tie zálohové platby sa začali vyplácať včera. Budú, uh, budú vyplatené všetky zálohové platby do 6. decembra. Po 6. decembri sa začnú vyplácať zvyšky tých priamých plátov, napríklad pri zvieratách a tak ďalej, všetkým ďalším, čiže oni budú ďalej kontinuálne, to bude ďalej pokračovať. A tu si treba uvedomiť, že keby sme išli starým modelom, že nevyplácame pre, ne, zálohové platby, ale ideme iba tým, že vyplácame tomu okruhu, ktorý nie je kontrolovaný, na plus, na ktorých sú ďalšie naviazané subjekty, ktoré sú tiež kontrolované, tak môže, že dostane len polovička tých polnohospodárov z toho, čo dostane teraz. Mimo polnohospodárov je toto zložitá téma. Pán Čačík, nech sa páčila reakcia presvedčili vás slova ministra? Ja súhlasím s pánom ministrom v tom, že ten systém je nastavený veľmi zložito. Ale nie je to len vec minulej vlády, ale aj tých predchádzajúcich aj vlád smeru. Je to dedičstvo, ktoré, ktoré, si nesiete. Akurát tie predchádzajúce to veľmi neposunuli a máte ťažkú situáciu, ne, nezavidím vám v tomto. A je to Áno, platobná agentúra je veľmi zložitý mechanizmus, zbytočne sme si nastavili zbytočne administratívne kritéria a poviem možno jeden príklad, s ktorým sa na mňa obrátil jeden polnohospodár z východného Slovenska. V systéme sa vygeneruje 3% príjimateľov, ktorí dostanú kontrolu. Počítač toto určí. Prišla mu kontrola v septembri na živočišnú výrobu, prešla dobre, ale dodnes čaká na kontrolu na rastlinnú výrobu. A on má problém, lebo nedostane platby, kým táto kontrola neprebehne celkom. Ale nie len to. On sa uchádza o preklenovací úver v banke. A banka chce od neho potvrdenie, že je v tom systéme. On žiadal um, takéto potvrdenie od PPAčky v Poprade, ktorá mu prišla aj na kontrolu. Oni mu to nevedia dať. Pýtajú to z Bratislavy. Z Bratislavy mu to tiež nevedia dať. Takže toto je len jeden príklad, ktorý ilustruje... Toto sú ilustruje... také samozrejme parciálne témy. Nechcem ich ani zlačovať, ani obchádzať, ani nič. Ale pýtam sa teraz hlavne aj v tej politickej rovine, že či tie pravidla, ktoré teraz nastavil pán minister, o ktorých aj teraz hovoril, že či aj vy ako opozícia to vnímate, že či toto bude naozaj teraz to idú vyskúšať skúšobne, že či toto je dobrý proces, keď ste hovorili aj vy, že to je historicky zle nastavené, takže či teraz toto sú dobré kroky, ako to vyhodnotíte? Vítame zjednodušovanie toho systému. Myslím, že to, čo pán minister hovorí, sú... je to dobré nasmerovanie tých krokov, uvidíme, ako sa vám to podarí urobiť. Treba to odbrzdovať, lebo máme tie kritéria veľmi zložito nastavené u nás aj na európske zdroje, aj na naše vlastné štátne zdroje. Možno to súvisí aj s prípadmi korupcie, ktoré boli na platobnej agentúre v minulosti a chápem, že vtedy sa pritvrdzujú podmienky, ale na druhej strane musíme pozerať na toho koncového užívateľa, na toho polnospodára, farmára ktorý by mal pracovať na kombajne alebo mal by byť v teréne pri, pri kravách a neriešiť administratívu. Toto je veľmi Dobre. veľká administratíva. Ako teda toto, pán minister, tieto nastavenia ako zlepšia, uľahčia prácu farmárov? Pozrite sa, cieľom ministerstva prostrednícom PPAčky je nastaviť plnohodnotnú 100% digitalizáciu, 100% transparentné procesy, tak, aby sme to samozrejme zjednodušili. Aby sme v zásade veľmi rýchlo bez akýchkoľvek problémov vedeli doručiť všetkým tým polnohospodárom tie dotácie, jednak samozrejme sú to priame platby, ale samozrejme potom aj rôzne projektové výzvy. Tu si treba uvedomiť, že síce môžeme sa vrácať ešte dlhšie, dlhšie do minulosti, a najviacej problémov, najviacej zadržaných finančných prostriedkov, najviacej kontrol bol paradoxne, keď ministerstvo a pôdohospodárskú platobnú agentúru ovládalo tzv. transparentné Olano. Za pána Minčovského a pána Janoša, ktorý bol na PPAčke, bola totálna dekštrukcia tejto inštitúcie. a od toho jo. času my v zásade sa nejakým spôsobom potlkáme, lebo oni to dostali ešte do horšieho stavu, ako to bolo. A tým pádom viete, že ono ťažko nastaviť tie sa procesy. rozprávať o minulosti, lebo jednak sama téma je komplikovaná. Ale jesná, potom zrátu... je tu... aj zhoda. Proste chceme, chceme to stransparentniť, aby to rozdeľovanie bolo efektívne, rýchle, aby samozrejme čo najrychlejšie dostali tí polnohospodári. Treba si ale uvedomiť, že podohospodárska platobná agentúra má termín na vyplatenie 95% priamých pladeb do konca júna. My to preplácame v decembri. Ako ste to aj vy naznačili, aj v minulosti PPAčka čelila vážnym problémom aj mnohým vyšetrovaniam, ale bola to aj ešte viacej do minulosti aj, aj kauza dobytka, ktorá sa stále prejednáva. Dobre, poďme teraz aj na personálne výmeny. Aj, aj PPAčka má nové vedenie, odnes má aj nové vedenie Slovenský pozemkový fond, čiže aj generálny riaditeľ, aj námestník. Čo si slubujete tu, aké stransparentnenie a zjednodušenie celých procesov, pretože SPFK tiež bolo v minulosti veľakrát pod a veľakrát sa komplikovalo ľuďom naozaj život? Cieľom nového vedenia po včerajšom vymenovaní na vláde nového generálneho riaditeľa námestníka je samozrejme s cieľom jednak zefektívniť a zfunkčniť celý Slovenský pozemkový fond aj z pohľadu transparentnosti a nastavenia procesov tak, aby poviem, Slovenský pozemkový fond sa otvoril všetkým a aby sa zjednodušili procesy kúpy, najmy, prepolnohospodárov, vysporiadavanie dvorov, reštitúcia a tak ďalej. Lebo zase sa vrátim, ale to treba pomenovať. E predchádzajúce, nie terajšie, ktoré končilo, ale to predchádzajúce vedenie generálny riaditeľ pán Maroš za OLANO, nominant, ktorý totálne zlikvidoval a znefunkčil Slovenský pozemkový fond. Viacerí podali trestné oznámenia, ja osobne ako vtedajší opozičný poslanec. Nemáme oz... ho tu, poďme sa o tu, okay, tu, čo by sa Ja vám chcem povedať, že trestné oznámenie podal aj pán Bírež ako minister pôdohospodárstva. a v danej veci začalo Dobre, trestné stíhanie. Stiaň, to znamená, že... v, čom to bude, prečo, v čom to bude pre ľudí lepšie, ako vy hovoríte, alebo pre, ako otvorenejšie? No nebude uzavretý ten slovenský pozemkový fond. Otvorí sa, začnú normálne komunikovať a tých 20 tisíc právnych aktov, ktorých tam nie je vybavených, začnú normálne odkrajovať, začnú normálne riešiť tak, aby proste aj ten polnohospodár sa k tej pôde dostal. Keď má 4 roky neuzavretý dodatok k nájomnej zmluve. keď nejaká možno, že babička niekde na dedine má 15 metrov pozemku niekde vo dvore nevysporiadaného, tak efektívne začnú tieto veci fungovať tak, aby proste Slovenský pozemkový fond začal plniť ten účel, na ktorý bol zriadený. Pán Čaučík. Toto je obrovský problém, ktorý pán minister spomenul. Je to problém toho, že Slovenský pozemkový fond v tomto stave, akom je, nie je v podstate funkčná inštitúcia, ktorá dokáže v reálnom čase, alebo aj, poviem, v reálnom čase dávať rozhodnutia, ktoré by bolo treba. Stretávam sa s tým, volajú nám starostovia, ktoré chcú vysporiadať pozemky pre cyklotrasy, alebo mladá rodina, ktorá pracovala v Nemecku, chce prísť na Slovensko, kúpili pozemok, ale 2.15, alebo chcú kúpiť pozemok, ale 2.15, sú nevysporiadané a sú vo vlastníctve Slovenského pozemkového fondu. Dva roky nedostanú ani odpoveď na, na svoju žiadosť. Je tam zápcha, možno až 30 tisíc spisov. To znamená, toto bude obrovský problém vyriešiť a ja si myslím, že tu bude treba nájsť nejaké nové riešenie. Napríklad decentralizáciu Slovenského pozemkového fondu na nižšie zložky, na župy, okresy alebo možno až na obce. Rád by som otvoril túto, túto diskusiu. Ja si viem predstaviť, že by napríklad starostovia rozhodovali o nájmoch. Možno nie o predajoch, ale o nájmoch pôdy, ktoré je potrebné dať pre polnohospodárských polnospodárskú pôdu alebo pri možno niektorých iných, mm, iných situáciách. Pán Takáč, kružite hlavou, ne, ne, vám sa také riešenie? Neviem si predstaviť toto vôbec nejakým spôsobom, to začať rozkrajovať a rozdelovať a čas dávať opciám, čas dávať mestám a kto bude čo robiť a tak ďalej. Len ináč si nepomôžete, podľa mňa. Pomôžete, viete zfunkčiť a zefektívniť fungovanie Slovenského pozemkového fondu. Môžeme si po roku sadnúť a zhodnotiť situáciu. Ja budem tlačiť na vedenie, aby sa tie procesy zfunkčnili. Bola tu taká myšlienka v minulosti, že by Slovenský pozemkový fond išiel podľa správneho poriadku, že dajme tomu, že do 30 dní musí vybavovať veci, čo je podľa mňa v dnešnej dobe utopia nereálne, lebo potrebujete minimálne pomaly 2-3 krát toľko zamestnancov na Slovenskom pozemkovom fonde, potrebujete na to financie, čo je, čo je nereálne. Ono proste... Kto teda rozlúsne tú agendu, ako hovoril aj pán Čaučík, že tam leží 30 tisíc nevybavených? 20, tisíc 20, 20 tisíc, tisíc, 20 tisíc, 20 tisíc. A, no, musí sa ukludniť tá, atmosféra medzi tými ľuďmi na tom Slovenskom pozemkovom fonde, čo, čo už sa ukludňuje. Hej, že proste tam bol mobbing, bossing, proste ľudia, veľmi zlá atmosféra. Keď tí ľudia budú mať vytvorené normálne podmienky aj z pohľadu odmien, e, efektívneho možnosti pracovať a že budú vidieť, že keď predloží nejaké právne akty, napríklad nejaké zmluvy do Bratislavy, tak to vedenie to sprocesuje a rovno to aj schváli. Odcípať, proste ja to tak poviem, že proste musia tie veci ísť, nemôže to niekde stať v nejakých šanonoch, v nejakých šuflíkoch a čakať na neviem čo. Pán Čaček, reakcie, ideme na ďalšiu Lohosím, tému. A myslím, že to bude ťažké bez decentralizácie, ale možno ešte jednu poznámku. Myslím, že treba sa vláde zaoberať aj zákonom o dedení, lebo aj toto je veľký problém u nás, že tá pôda sa drobí. Keby sme vedeli prijať zákonnú úpravu, ako je to v Čechách alebo v Rakúsku, toto môže veľmi pomôcť odblokovaniu toho stavu, ktorý teraz SPF rieši. Uh, súhlasím s vami. Moja prvá, druhá porada na ministerstvo bola tá, že pomôže otvoriť zákon o dedení, lebo máte reálne problém. Všetci voláme, však predchádzajúca vláda volala, nič nespravila, pozemkové úpravy. My sme v situácii, že ideme robiť pozemkové úpravy, ja spravím pozemkové úpravy, ktoré stoja XY peniazy, a potom následne po zápise tých pozemkových úprav pri zákone, ktorý je dedení, sa zase drobia tie pozemky. Ja, čo mám informáciu, nie je možné ísť do zmeny zákona o dedení. Takú mám informáciu z legislatívy od nás. Ale vieme pripraviť inú alternatívu, možnože, a to takú, že teraz máme určité limity metrov štvorcových, napríklad 2000 metrov štvorcových polnohospodárskej pôdy, hornej pôdy, pod toto nemôžete drobiť, hej, z hľadiska tých pozemkov. Čiže po katastrálnych územiach, kde sú zapísané pozemkové úpravy, sa zvýšia limity na, na poviem, drobenie tých pozemkov. Tým pádom by sme zadbenzili tomu väčšiemu drobeniu, lebo v Čechách je to úplne iné. Súhlasím s vami, ale to je od Marie Terezie z hľadiska Dobre. zákona. Takže Poďme teraz, pádame tie procesy, po... aby sme to To je jeden rýchly typ ešte. Pozemkové úpravy sú potrebné, ale budú drahé, nákladné. Možno treba vyriešiť register užívacích vzťahov k pôde. to kode. je v štádiu riešenia. Výborne. <laughs> tak, uvidíme. A zaslúži si samozrejme aj každá vláda minimálne tých 100 dní, aj keď téma pozemkového fondu je, je väčšia, takže budeme to sledovať, ale je to dlhší proces. Dobre, poďme teraz. Vláda predržila zákaz dovozu ukrajinských komodí, ak sa nemýlim, opravím, ak sa milím, je ich, je ich, je ich, 14, čiže predlžuje sa toto obdobie. Vy ste sa vyjadrili včera po rokovaní vlády, že Slovenskej republiky, respektíve polnohospodárom, minimálne pri obili vznikla škoda asi 110 miliónov eur. Kompenzácie boli niekde na úrovni 5 miliónov. Ja sa teda pýtam, keď spoločná politika je taká, že napríklad ukrajinské obilie má iba prechádzať cez územie Slovenskej republiky. Kde potom sú tieto straty? Dostáva sa nejakým spôsobom naspäť? Alebo kde sú farmári poškodení? Dovoz ukrajinského poviem, že obilia alebo lenín, ktoré boli zakázané v predchádzajúcu úradníckou vládov, bolo iba do konca roka. Boli tam 4 komodity. My sme tento, tento zoznam rozšírili o 14, teda je ich 14 celkovo, dali sme tam aj med, cukor a tak ďalej na základe analýz, ktoré vieme aj od priamo spred, spracovateľov, pestovateľov, že spôsobuje problém. No a tá prvotná myšlienka, s ktorou aj my súhlasíme všetci, je to, že pri tom vojnovom konflikte na Ukrajine proste tí ukrajinskí farmári majú prirodzené svoje trhy tretie krajiny, africké tretie krajiny a tak ďalej. Čiže prístavy v Odese a tak ďalej sú problematické, nemôžu tade chodiť, takže treba to tranzitovať cez Európsku úniu. A ten tranzit my s ním súhlasíme. Lenže my sa nachádzame v situácii, a ja neviem, nedostal som relevantnú odpoveď od nikoho ani v Bruseli, od kolegov z iných, mini, iných krajín, prečo 80% toho obilia zostáva v Európskej únii. Ono netranzituje. Ono 80% zostane na európskom trhu. A tým pádom, že zostáva na európskom trhu, spôsobuje veľký problém. A problém taký. No, ale ako je možné, že neopustí územie? No rostelý? nie, lebo sa s tým obchoduje. Proste za tým sú už potom rôzni prekupníci, ktorí to prekupujú, túto to predávajú a nejakým spôsobom to funguje. A zoberte si len samotná Slovenská republika. Pri výmere, ja neviem, 1,7-1,8 milióna hektárov, ktoré ho na poľnohospodársky účel z hľadiska pestovania. Tak zhruba 500 tisíc hektárov je obhospodárovaných poľnohospodármi, kde sejú a pestujú obilniny a tie obilniny z tých 500 tisíc hektárov prírodzene slúžia na to, že sa predávajú pre trhy nejakého západnej Európy, nebudem menovať tie krajiny, dlhodobo sú to pre tých našich polnohospodárov trhy, ale tie trhy teraz nahrádzajú polnohospodári z Ukrajiny a tým pádom dochádza to, že my na Slovensku nevieme čo budeme robiť s tými 500 tisíc hektármi? Čo budeme na tom pestovať a chovať, aby sme vedeli využiť ten potenciál, ktorý máme, aj sme to schválili v PVVčku, využiť podhospodársky potenciál na to, aby sme zvyšovali, zvyšovali tú potravinovú sebestačnosť. Napoliem ešte dve vety. Keby sme hneď boli sebestační vo ovoci, zelenine, zemiaky, uh, všetko preženieme cez kravy, že máme 100% sebestáčnosť. Nikdy nebudeme mať 100%, sme okay, niekde na 40%. Ale toto keby, to, toto, keby sme nastavili, a tak ja hovorím nejakú základnú áno, balíku, dobre. a toto, keby sme nastavili a preženieme to a spravíme to u nás na Slovensku, stále nám zostane 350 tisíc hektárov pôdy, ktoré budeme musieť nejakým spôsobom odhľad Čaučík? Ja, ja súhlasím s tým, že ak má obilie z Ukrajiny tranzitovať do tretich krajín, tak má tranzitovať do tretich krajín. A Slovensko by mala byť tranzitná krajina, rovnako ako ostatné krajiny Európskej únie. Prečo to tak nie? Dávam si tú istú otázku, čo vy. Prečo to tak nebolo? Lebo už v januári, februári tohto roku sa prekladalo veľké množstvo vagónov v Čiernej Natysov z Ukrajiny do na slovenské železnice a ktoré mali jasné destinácie aj v Európskej únii. O tom sa vie. Moja otázka je, prečo to neriešila colná správa a možno rada pre vládu, pre pána ministra, rieši toto spolu s ministrom vnútra, s colnou správou. A opatrenie vlády, ktorá rozšírila zákaz komody do ďalších 10, čiže na 14, to je podľa vás dostatočné opatrenie? Abo ja si myslím, ako, do, ako dočasné opatrenie vidíme ten význam, lebo áno, súhlasíme s tým, ak by sa... Tieto produkty predávali na Slovensku alebo aj v Európskej únii. Robí to problém pre našich polnohospodárov. S tým súhlasíme. Ale podľa mňa treba efektívne, treba sa pozrieť na to, prečo to nefungovalo doteraz a spraviť nejaké, nejakú nápravu, aby to fungovalo. Lebo nevidím problém v tom, aby to obilie alebo iné komodity išli v zaplombovaných vagónoch tam, kde majú do prístavov, odkiaľ pôjdu do tretich krajín cez kontajnery a lode. Dve veci. Prvá vec je, tento krok, ktorý sme my spravili ako Slovenská republika, spravilo Maďarsko, spravilo Polsko, Rumunsko, Bulharsko. Čiže... Ano, toto, to sú, toto sú ale čiastkové riešenia, ktorú tú situáciu neriešia. My sme, ja som aj vyzval kolegov v Nárade ministrov, že musí prísť Európska komisia s nejakým riešením európskym. Čiže sú tu krajiny, ktoré majú s tým problém. Ale to je čiastkové riešenie. Ono to funguje tak, že na Slovensku z tej Ukrajiny to nejde. Tuto to je zablombované. Tuto proste to len prechádza. Toto je garantované že problém je s tým, že to je čiastkové riešenie z toho pohľadu, že vám sa to vráca z iných krajín. Naspäť. Hej? A nie len, nie len obilie, ale samozrejme vajíčka, e, môže nejaké e, med, cukor a tak ďalej. Čiže to je, to je čiastkové... Pro... Musíme tlačiť na, v Bruseli na Európsku komisiu, aby, aby prijala nejaké komplexné riešenie. A v tomto kontexte terajšieho dovozu, a to není téma samozrejme tu, lebo to by sme sa veľmi dlho rozprávali, je veľmi taký tlak silný, aby čo najrýchlejšie Ukrajina vstúpila do, do Európskej únie. A to vám poviem, že to pôdohospodárstvo v Európskej únii bude zlikvidované. Tu je totálne pre mňa aj ako ministra pôdohospodárska veľký vykričník, čo bude s pôdohospodárstvom nie v Európe, ale samozrejme aj na Slovensku. Lebo keď si pozriete, akú pôdu a koľko miliónov hektárov tam majú, a že by zo spoločnej polnohospodárskej pol politike, tie priame platby, ktoré to už ale otvárame to už politiku aj, što... aj zahraničných vzťahov a tak ďalej a, a, a prípadných prístupových rokovaní uh, Ukrajiny k Európskej únie. To... Poďme ano. ale predsa, máme ešte poslednú tému, približne necelých 6 minút a toto určite ľudí zaujíma každých všetkých spotrebiteľov, každý, lebo všetci sme aj spotrebiteľi, aj zákazníci. Aké budú drahé Vianoce, tak znie aj nadpis, čiže otázka na vás, vy ste sa aj pán minister vyjadrili, je to ten ten téma ziskov a marží obchodných reťazcov. V jednom rozhovore som čítal, že ste aj povedali, že nemôžu tu mať. Klondaj, že niektoré veci majú na 300% príražku, ako napríklad v Nemecku. Čo s tým chcete robiť? E, tam ste aj v jednom som spomenul, že pomerne opatrne aj našlapujete v prípade nejakých možných dodatočných opatrení, ako siahnuť im na zisky. Je toto už téma na stole? Téma to je na stole je od prvého dňa, však sa zaoberáme týmto. Samozrejme to, ako znižovať ceny v obchodných reťazcoch ako zabezpečiť čo najviacej slovenských potravín v reťazcoch je Téma. Myslím si, že naprieč politickému spektru každý z nás chce dostupné kvalitné slovenské potraviny v reťazcoch. Aké tu máš teda spáky? Má ich viacero, podľa mňa. Má ich viacero. Viete, mne je strašne úsmevné fakt, keď počujem zástupcov obchodných reťazcov, ktorí hovoria o tom, že nie, tie te, te potraviny na Slovensku nie sú drahšie ako v tom Nemecku. A keď to fyzicky vidím, tak hovorím potom, kto klame. Alebo keď vidím tie zisky tých obchodných reťazcov, však ich vidím na Instate, však si to viem pozrieť, porovnať a viem, že sú veľké tie zisky. To znamená, že tu niekto klame, niekto zavádza. A pre mňa podstatné je to, aby proste tie obchodné reťazce sa správali tak, ako sa správajú vo svojich domovských krajinách. A na to, aby sa správali, aby sme im nastavili tie mantinely troška ušie, ja nehovorím, že teraz robia niečo protizákonné. Oni robia všetko súlade so zákonom. Ale nastavili im tie mantinely troška ušie, aby sa začali správať tak solidárnejšie, normálne, aby, aby, aby aj tú, ten štát, tú vládu a aj tých, tých občanov, ktorí v tých obchodných reťazcoch nákupu mali za svojich partnerov. Viete, a preto ja považujem viacero možností. Máme zákon o neprimeraných obchodných podmienkach, ktorý nezmyselne predchádzajúca vláda novelizovala, kde proste vypustila nejaké veci, ktoré sú na prospech potravinárov a toho spotrebiteľa. Samozrejme, stále rozprávame, sú tu určité a legislatívne, máme zákon o cenách, kde do 10. decembra má ministerstvo financí povinnosť spraviť nejakú analýzu. Viem, že sa veľmi intenzívne na to pracuje. A samozrejme, ešte tu je niečo, čo sa môžeme rozprávať o nejakom odvode alebo niečo pre obchodné reťazce. Takže, a, a, ešte poviem jednu vetu. Predložíte takýto návrh na vládu? Niečo sa chystá. Skúsime, hej, lebo to je aj spolupráci s ministerstvom financií. Určite to odkomunikujeme s obchodnými reťazcami, budeme ich o tom informovať, budeme sa snažiť spoločné riešenia, lebo do tejto chvíle za 3,5 roka pri vysokej inflácii s ničím neprišli. Ale chceme s nimi normálny vzťah, sú to pre nás partnery, Normálne spôsobom fungovať a ja si myslím, že je potrebné riešiť všetko preto, aby boli primerané normálne ceny, aby mali normálne pravidla, aby sa tu normálne fungovalo. Na Budeme čakať na to, akými opatreniami vláda príde. KDH si nemyslíme, že je jednoduché riešenie obmedzovať marže obchodníkov, ale je to téma, na ktorú sa treba pozrieť, treba rokovať, treba hľadať zodpovedné riešenia a verím, že vláda nájde určité riešenia, ale tiež si myslím, že by toto bolo treba riešiť aj na európskej úrovni, lebo to sú reťazce, ktoré fungujú aj v iných krajinách, možno sa dajú prijať nejaké opatrenia aj spolu, aj spolu s Európskou úniou. Takže my počkáme si na konkrétne riešenia, ktoré vláda, ktoré vláda prinesie. A keď môžem jednou vetou, by som sa rád vrátil ešte k tej prvej téme platobnej agentúry a mladých farmárov, lebo veľký problém, ktorý mi chýbal aj v PVVčku, bolo, že sa nezameriame na mladých ľudí. A je tu veľký problém mladých farmárov, ktorí dostávali dotácie, ktoré len kvôli administratívnym veciam nemôžu teraz dostať. Takže apel aj na pána ministra, aby sme toto riešili. My máme na to riešenie, radi sa s vami stretneme, ponúkneme vám pán poslanec. Áno, dajme ešte tu na dve veci. Dve veci, dve veci krát, pri obchodných reťazcoch, keď počúvam, že keď niečo spravíte, tak my to premietneme do cien. Úplne jednoduchý príklad. Predchádzajúca vláda povedala, že musí zrušiť bankový odvod, lebo banky budú zvyšovať poplatky. Zrušili bankový odvod a banky zvyšovali poplatky. Čiže pre mňa táto argumentácia tu končí chceme partnerov, ktorými chceme normálne fungovať. Čo sa týka... Ano, ale na strane druhé, tu na, pritom je voľná ruka trhu, čiže štát chce nejakým spôsobom regulovať potom obchodné reťazce, alebo ako? Nehovorím o regulácii, Nastavenie nejakých normálnych zdravých podmienok, tak aby proste... Aby to nemali ten klondajk, ako som povedal, ako ste to povedali. Takže... Dobre, poďme ešte no, k tým mladým farmárom, my som jednu vetu jednu povedal. Jednu vetu, že lebo ešte určite cene. my sme mali s nimi sedenie. Pre nás partnerom ako ministerstvo je aj mali aj začínajúci, aj strední, aj veľký, proste všetci. To znamená, že my spravíme všetko preto, aby sme im pomohli, ale v zákonných možnostiach nájdeme cestu, všetkými desiatimi sme pripravení pomôcť mladým farmárom. Veľmi rád to počujem. Ďakujem. Dobre, poďme, vráťme sa ešte približne minútka do konca. Potravinová inflácia klesá. Posledné údaje hovoria, že sme na 11,3%. V lete to bolo ešte približne 20. Rok dozadu, keď boli tie extrémy, to bolo áno, 29, 30. Pri niektorých tých sladkých produktoch ako džem a cukor a podobne je stále ešte niekde okolo 20. Ako tu na očakávate nejaký ďalší vývoj, alebo respektíve čo by ste robili, aby, sme, aby potravinová inflácia nejakým spôsobom nerastla, aby potraviny boli dostupné? Úplne jednoducho máte tam do 10. decembra schválenou vládou uznesenie, kde ministerstvo financí prostredníctvom svojeho jednej zložky robí analýzu cenovú na základe zákona o cenách. A vlastne tam z toho nám niečo vypluje. Niečo nám to vypluje, že kde sme, ako sme, čo sme a na základe toho budeme nastavovať aj jednotlivé procesy. Fakt, akože to je potom na diskusiu, na hodiny sa tu môžeme, aké kroky by mali sme spraviť, lebo tých pilierov z hľadiska podpory našich, potom v obchodných reťazcoch a tak ďalej, je to veľmi veľa, ale je snaha vlády Slovenskej republiky spraviť všetko preto, aby tie ceny tu boli také normálne, ako sú aj v tých ostatných. Pán Čaučík, záverečné slova. Myslím si, že nehrozí úplne teraz nejaký skok pred, pred Vianocami, skok cien potravín, ale je to strednodobá, dlhodobá vec, ktorú treba riešiť no aj podporou konkurencie, podporou predaja z dvora, podporou proste rôznych oblastí polnohospodárov a potravinárov, aby mohli robiť nielen prvovýrobu, ale aj pridanú hodnotu na Slovensku. Vidíte, a teraz si nekúpite v obchodných reťazcoch kapra, teraz sa to všetko ruší. No. To tiež ideme takýmto spôsobom podporovať. Tak, čakajú nás aj takéto Vianoce, ale aspoň uspokojivé je to, že tie ceny nepôjdu enormne raz. Páni, ďakujem pekne, že ste boli hostiami v štúdiu. Ďakujem pekne za poznanie, všetko dobré. A ja ďakujem, pozdravujem, všetko dobré. Pekný deň, všetko dobré. Sledujte tému pravidelne aj zajtra o 12.30. Pekný deň.